Ak by som si teraz kupoval GPS hodinky, na tieto veci by som sa zameral, spomeniem, čo využívam pri jazde na bajku a tiež môžem povedať o veciach, ktoré mi v hodinkách nechýbajú. Natáčal video, kde som porovnával GPS cyklopočítač a hodinky, keby niekto zvažoval, či pre ňo bude lepšia jedna alebo druhá alternatíva. Dnes sa zameriam len na GPS hodinky, ja stále obe zariadenia aktívne používam, na cestiach používam hlavne ten počítač a potom na všetky tie ostatné športy, vrátane MTBčka, behu, hikingu, ale aj do plavárne uprednostňujem hodinky. Ak by ste si chceli kúpiť hodinky kvôli ich smart funkciám, že ich chcete hlavne mať ako spojenie s mobilom, tak si pozrite možno radšej nejakú IT recenziu, kde sa takýmto funkciám detálne venujú. Ja sa dnes zameriam na šport. Hodinky, dá sa povedať, a hlavne v zime používam takmer denne, takže môžem začať batériou. Výdrž batérie je pre mňa kľúčová. Výhoda je, že pre toto video viem porovnať novšie aj staršie modely. Mám tu novinku, je to Fenix 7 a doma stále používam Forerunner 9, 35 a 45. Máme to obrovské rozpätie rôznych cenových relácií. Pri Garmine, keď sa bavíme o batérii, nájdete údaj o maximálnej kapacite. Je to nejaký teoretický údaj, ktorý sa uvádza v počte dní. Ja vám vlastne to číslo môžem preložiť, čo reálne môžete od tých konkrétnych hodín očakávať. Najlacnejší model zo všetkých hodín, ktoré tu dnes mám, sú tieto 45-ky. Tam je uvádzaných 7 dní, ale nepredstavujte si, že to je 7 dní, kedy máte tie hodinky neustále spojené s mobilom a každý deň idete športovať a využívate GPS-ku. Tento model 935 má uvádzanú teoretickú výdrž 14 dní. Môžem pohovoriť, ako to je uvádzané aj pri modeli Fenix 7, tam je tá situácia trošku zložitejšia. Nový model Fenix 7 je vyhotovený v rôznych veľkostiach, prevedeniach. Asi pre hlavne ženy je určený model S. S máte to jak v oblečení, je to vlastne menšie telo tých hodín samotných. Tieto vydržia 11 dní, predávajú sa aj s možnosťou, kedy tie hodinky sa dobíjajú aj na slnku. Je tam funkcia Solar, vtedy vydržia 14 dní. Stredná veľkosť hodín Fenix 7 je uvádzaná výdrž 18 dní a potom tu máme vlastne ešte takéto najväčšie, je to model X, možno ako XXL to mysleli a tam sa vlastne tiež využíva funkcia Solar a teoretická výdrž je až 37 dní. To sú teoretické čísla, poďme si povedať, čo to môže reálne znamenať pri bežnom používaní. Ak chodíte športovať, dajme tomu 2-3 krát do týždňa, hodinky nebudete mať spojené stále s mobilom, nebude stále zapnutý snímač tepu na zápesti, tak fajn bude aj model 45, pekne vám aspoň zmerá GPS-ku, ale pre mňa, kto športujem, dajme tomu viac ako 10-15 hodín týždenne, idem aj 6 krát do týždňa športovať, tak by to znamenalo, že tento model 45 by som musel nabíjať skoro každý druhý, tretí deň a to sa mi určite nechce. Nechcem teda tvrdiť, že keď boli tieto hodinky nové, že tá výdrž bola taká, ako ju prezentujem teraz. Samozrejme, každá batéria časom degraduje. Denne trénujúcich športovcov bude lepšia kapacita, ktorá sa dostane k číslu 14, ako sa uvádza pri modeli 935. Keď idem napríklad behať, dám si desinku, mám tam zapnutú len GPS-ku, tak mi to zoberie, dajme tomu 7% batérie, takže to nie je ozaj veľa. Tieto hodinky nabíjam raz za týždeň alebo dva, záleží aké športy vykonávam a či pri nich tie hodinky používam. Musím povedať, že mňa moc nezaujímajú alebo nepoužívam tie smart funkcie, nemám ich spojené s telefónom, takisto ich nenosím stále na rukách, mám ich hlavne ako športové náčinie. Kto chce využívať hodinky na maximum, nie len na šport, ale bude ich nosiť aj do práce, tak ideálne bude tá výdrž, ako bol ten stredný model Fenix 7 18 dní. Úplne ideálne, aby ste neboli otrok nabíjania. Tento s funkciou Solar, tam je 37 dní. Ja som Solar ešte reálne nepoužíval, kľudne mi napíšte do komentárov, aké máte vy s tým skúsenosti. Keď som pozeral na internete nejaké testy, tak tam bolo napísané, že predĺžuje životnosť batérie až o 1/3. Pre cyklistov bude veľmi dôležitá vec, aké rôzne externé čidlá viete k hodinkám pripojiť. Môžeme sa baviť napríklad o rôznych meračoch, frekvencie šliapania alebo rýchlosti, ak chcete mať presnú rýchlosť aj v tuneli, kde nie je GPS-ka, alebo teda veľmi častý scénár bude, ak tam budete chcieť pripojiť cyklistický Garmin radar alebo wattmeter. Pripravte sa, že tie najlacnejšie modely, ako je tento 45, neumožňuje pripájať tieto externé čidlá, ale ten môj model, aj keď je starší 935, tam už toto všetko pripojíte. Ak sa bavíme o novinke Fenix 7, tam to je samozrejme všetko podporované.
Dnes môžete mať v hodinkách aj mapy, viete sa pomocou nich navigovať. Priznám sa, že ja túto funkciu moc nevyužívam. Najviac ma na tom otravuje to, že na tých hodinkách 935, ktoré najčastejšie mám na rukách, musím scrollovať pomocou tlačidiel, takže to tam je na veľa klikov a preto sa mi to nechce robiť. A hlavne teda tieto 935 ani nemajú fyzické mapy v sebe. Takže pokiaľ by ste našli hodinky a to navigovanie je pre vás dôležité, ktoré sa dajú ovládať aj dotykovo cez displej a majú v sebe fyzické mapy, tak takáto funkcia bude oveľa pre vás dostupnejšia. Opäť topka Fenix 7, tam samozrejme mapové podklady sú, môžete si ich sťahovať dokonca cez Wi-Fi, len ako príklad uvediem, že kapacita tých hodín môže byť 16 až 32 GB, celá Európa má napríklad 11 GB, máte tam vlastne topografické mapy celého sveta a čo som spomínal s tým displejom, tak to je práve super na tomto modeli Fenix 7, že môžete si tam scrollovať v tej mape pomocou dotykového displeja. S mapami a s displejom to trošku kombinujem, tak premostím. Pri Bajkus treba počítať, že ten displej je oveľa menší na hodinkách ako na plnohodnotnom GPS cyklop počítači, takže ak budete jazdiť hlavne niekde v teréne, tak ak by ste mali aj sebe lepšie mapy a kľudne v nich môžete scrollovať, tak na ne nemusíte dobre vidieť, tak s týmto je lepšie dopredu počítať. Čo sa týka displeja, ako som spomínal, pri športovaní to dotykové ovládanie moc nevyužijete, tam je lepšie používate fyzické tlačidlá. Dobre je, že na Fenix 7 nechali vlastne obidve možnosti, ale ak by som našiel aj nejaký iný model, ktorý to dotykové ovládanie displeja nemá a tie fyzické mapy pre mňa nie sú tak dôležité, tak úplne by som si vystačil len s klasickými tlačidlami. Pri displeji spomeniem okrajovo, že s Fenix 7 vydali aj variantu Epix, tam je vlastne ešte lepší displej, je to vlastne ako keby už takmer displej mobilného telefónu. To pri športe opäť neviem, že kto by využil, mne to chýbať nebude, ak to nebude mať v hodinkách. Je to určite super pre tých, ktorí tam využívajú všetky tie aplikácie a smart funkcie. Treba zase na druhú stranu počítať, že čím lepší displej na tých hodinkách máte, tým je to vlastne aj na úkor batérie. Pri športe môže byť dôležitá aj hmotnosť zariadenia a jeho odolnosť. Keď si porovnám svoje staršie 935 s modelom Fenix, či novším alebo starším, tak tie Fenix sú vyhotovené v kovovom tele. To je určite krajšie, trošku estetickejšie, ak to chcete nosiť aj v civilnom živote. Ja som vedel od začiatku, že hodinky chcem používať hlavne pri športe, takže som vybral model, ktorý je vyhotovený z plastu, aby sme vedeli napríklad, aký je rozdiel tej hmotnosti. Tak tieto nové Fenixy v prevedení X tým Solarom majú skoro 100 gramov a tieto 935 majú len polovicu. Do ilustrákov vám môžeme ukázať, ako vyzerajú hodinky po 4 rokoch používania. Je to nejaká vizitka značky Garmin. Ja som ich nejako špeciálne nešetril. Jedinú vec, čo som si tam vlastne dal, je ochranná fólia na displej. Takže to by bola tiež určite vec, ktorú by som zvažoval. Ako dobré recenzie a skúsenosti užívateľov by som od tej konkrétnej značky našiel. Vec, ktorú možno menej skúsený užívateľ nevyčíta len z popisu konkrétneho modelu, je, ako dobre tam bude fungovať GPS-ka. Zo svojich skúseností vidím rozdiely medzi tým lacnejším, dostupnejším modelom a medzi drahšími, lepšími. V oboch prípadoch tam máte napísané, že je tam aj GPS-ka GLONASS aj Galileo, ale treba počítať s tým, že tie lacnejšie modely budú tú GPS-ku hľadať dlhšie. Pokiaľ jazdíte v lese alebo chcete behať v meste, kde sú vysoké budovy, tak by som išiel do nejakých stredných alebo vyšších modelov, aby ste zbytočne nestrácali signál, aby ste nemali napríklad problém pri používaní aplikácií Strávy, keď by vám to nechytilo dobre segment. Teraz z tých hlavných vecí pôjdem viacej k takým nice to have, nie úplne že kľúčovým, ale je podľa mňa dobré, keď ich tam športovec má tie funkcie. Začal by som platením, to mi trošku chýba na modeli 935, používam vlastne tú virtuálnu platobnú kartu na mobilnom telefóne, ale môže sa stať, že napríklad behám a vtedy si mobil častokrát ani so sebou neberiem, alebo sa mi mobil pri bajkovaní vybije, potom je určite fajn, že môžete zaplatiť kafíčko len pomocou hodiniek. Teraz som písal článok, kde som spomínal rôzne podcasty, ktoré som si zvykol používať, či jazdím na trenažéri alebo idem po poľňačkách na MTBčku. Keď mám jazdiť 3 hodiny a nemám nejakú zábavku so sebou, tak častokrát som sa nudil, začal som používať Bluetooth sluchátka. Nevyhnutná súčasť toho počúvania hudby alebo podcastov je mať nejaké zariadenie, z čoho sa to dá prehrávať. Pri 935 takúto funkciu Music nemám, ale tie vyššie modely, novšie modely, samozrejme aj Fenix 7, majú možnosť spojiť si napríklad hodinky zo Spotify. Ak si ho platíte, môžete si tam offline stiahnuť svoju obľúbenú knižnicu pesničiek alebo svoj obľúbený
playlist, alebo keď nepoužívate takéto hudobné aplikácie, môžete si tam nahrať priamo tie MP3, ako som spomínal, kapacita Phoenixov môže byť 16 až 42 GB, to máte hudby a hudby. Ďalej by som si hodinky hlavne na šport vyberal podľa toho, že či chcete ozaj len suchý GPS záznam, alebo chcete využívať rôzne aplikácie, softvéry od toho daného výrobcu. Pokiaľ ste len teda ozaj ten zástanca toho suchého záznamu, tak si len vyberte kvalitný hardware a môžete ísť kľudne len po cene a budete spokojní. Pokiaľ vás zaujímajú veci ako osobný virtuálny tréner, tréningový denník alebo rôzne ďalšie veci spojené so zdravím, tak v tomto je Garmin podľa mňa jednotka. Tá ich aplikácia Garmin Connect je v tomto akože veľmi prepracovaná. Nepoznám iného výrobcu, ktorý by ju mal lepšie. Môžete si tam potom samozrejme dať automatické presúvanie tých jazd aj do Strávy a zo Strávy si môžete dať zase k nám do výjazdov. Čo sa týka nejakých ďalších kudrliniek, spomeniem nejaké veci, čo môžu byť zaujímavé pre športovcov. Kto používa cyklopočítač od Garminu, všimol si tam možno, že tam má detekciu pádu. Ten počítač vám vie, ak máte so sebou telefón, zavolá teoreticky aj pomoc. Táto funkcia je vlastne dostupná aj vo Phoenixoch 7 a takisto vlastne to vie aj ten môj starší model robiť to, že ak máte doma nejakého starostlivého partnera, tak vás vie vlastne naživo trackovať, že vidí vašu GPS-ku, aby vedel, že kde sa nachádzate, aby teoreticky vedel, kedy má prihriať obeď, kedy sa vrátite domov. Celkom zábavná, ale pre športovcov si myslím aj užitočná vec môže byť, že v nových Phoenix 7 máte aj zabudované svetlo, môžete si tam regulovať aj jeho intenzitu a čo sa mi páči, že ak by vás niekde zastihla tma alebo šero, tak dokonca na zápesti môžete mať takéto výstražné svetielko. Nehovorím, že len kvôli tomuto by som si nové hodinky kupoval, ale keď už to tam je, tak prečo to tam nemať? Na záver môžem ešte opäť trošku vážnejšie. Vyberal by som si hodinky aj podľa toho, ako funguje záruka, servis a takéto veci. Určite by som uprednostnil takú značku, ktorá má na Slovensku aj zastúpenie, aby som tie hodinky nemusel posielať niekam cez pol sveta. Mám veľmi dobré skúsenosti so značkou Garmin. Tam, ak som potreboval niečo riešiť na záruku, tak to bolo všetko vybavené. A dokonca som raz aj si sám rozbil svoj cyklopočítač 510 a keďže to bola moja chyba, tak som nečakal nejaké ústretové kroky od nich, ale bolo mi ponúknuté, že môžem za nejakú veľmi zaujímavú sumu prejsť, dokúpiť si ako keby novší model. Takže toto sú všetko tie veci, ktoré sú podľa mňa dôležité pri nejakom používaní. Je to len elektronické zariadenie, takže stať sa môže čokoľvek. Dajte mi vedieť, aké sú vaše kľúčové funkcie, hlavne pri športovom využití takýchto hodiniek. Ja viem, že toto je nejaký subjektívny môj pohľad, ja napríklad si úplne nepotrpím na výškových metroch. Niektoré hodinky to len tak ako keby umelo počítajú z GPS-ky, niektoré majú v sebe barometer, ale mne na nejakých pár metroch nezáleží. Pri tom Gerlachingu, ak som ho robil, tak som si radšej dal nejakú 100, 200 navyše, aby to bolo všetko OK. Tak sa teším aj na pohľad cez optiku iných športovcov. Čaute.